akože, no. Horovím. Morhu. Duní, Kubo a Kubo za Kubom sa valí. Kamo chalúbka. Tiež som Kubo. Áno. To presne, čo povedala Henta. Menom Lexiová. No, Duní, Dunaj a Kubo za Kubom sa valí. Nad ním svieti pevný Kubo na vysokom Kubovi. Pod tým Kubom Kubocár zastal si Kubom. Belia sa rady Kubom, ďalekým Kubom. Není tvoja maminka, není. Ďalekým Kubom. Podľa je Kubo ich obstáča, okolo Kuba. Neviem to poriadne, ale dostala som jednotku, keď si to tak uvedomíš. Inak bola som odpovedať, čo robíš, kráľa? Jeden. Môžem jeden? Nie. Nebudeš mi púkať balón. Púkne. Aha. Nebudeš mi púkať balón. Nemôžem za to, že teba púkala, ty mi teraz môj. To je kľúče, lebo padli. Ako to bolo vtedy? Padni kľúče. Pusti kľúče. Padni kľúče, akože. Inak viete o tom, že Alexandra je čarodenica. Keď povie padni kľúče, tak padnú. Tak, presne to som chcela povedať. Už mi nič nezabráni v tom, aby som povedala pravdu. Ide hodinka pravdy, ktorú teraz poviem. Povedzte mi niečo o sebe. Som krásna. Nie, som pekná. Ja viem, Danielka. To vlastne je také romantické. Strašne, no. Aha, chlap. Ahoj, piaserám. Není holý, ty kravo. Nemá tričko. No, čo by nemal tričko? Váno, bol minus 3 stupňa, on nemá tričko. Určite nemá tričko. Poď, zaspívajme im piaserám. No začni. 3, 4. Ja serelnem draga mištenem, hogi vagi o o o, hogi vagi o o o, firali la, li, diere more. A keby ste ma dneska počuli, ako som nádherne spievala od Justina, Oni, Boyfriend, nie, nebudem sa strápňovať, až tak. Nie, tam sa veľa repuje, ja vieš, že ja repovanie nemusím, ako minulé rytmusa, ale to ide ti ten holý. Inak Lexas má asi problémy so sluchom, lebo vidí holých špatov, akože. No. Takže to bolo asi všetko, čo som napísala. Á, značka. Ja mám veľmi rada auta, keď si to tak vezmete, lebo... Prečo ideš preč? Myslíš, že to bude vidieť? No. Tak, ešte sa by sme vám zaspievali, ešte by sme si mohli zaspievať tú našu pesničku, že... Kde som bola, na záchode som bola a stála som a pila popri tom káve. A čítala o Satanovi. Môj nahý svet stroskotal na hovne. Neviem ho nájsť, keď som sral. A hľadal ho po nociach. Odkedy vôňa chvíľ prežíval len v objatí. Áno. Z mojich snov a pekných chvíľ neviem byť tak šťastná. Keď tak sám nevidím ho a pátam. Jednoducho viem. Už je preč. Hovno moje. Tak vráť sa, len ty si za to stálo a dovol mi chcieť hovno späť. Vráť hovno späť. To bolo dobre, nie? A ja viem aj operu, keby ste chceli počuť, nie moja mama, tak to prosím ťa už vypni. No, ideš. Ticho, ešte. Hovno. Ja viem počítať jeden. Čo teraz? Nekúkaj som na mňa, jak nadobila hovor. Takže, chcela by som opísať... Čo? Som všetko opisovala. Nevadí. Alexandričku by som chcela opísať. Moju lásku jedinú najkrajšiu menom Lexinka. Aby nebola nasvetá, naduržená, aby nehádala na mňa tie pohľady, ktoré ona zvykne. Ale ja ju mám veľmi rada, lebo ona vie potešiť, čo robím. Ona vie potešiť, ona mi vie pomôcť k tej najhoršej chvíli, keď mám depku. Minulé, keď sme boli na strednej škole v triede, tak sme sedeli na takom, my máme taký roh tam a tam ona sedí, keď je smutná, plače niekedy tam sama. Tak som tam bola za ňou, tam sedela sama, ja som si to všimla, tak som tam išla za ňou, nesadla som si k nej. Ona plakala, a to ja som sedela, kúkala na ňu, že čo robí. Potom som sa na ňu kúkala, ona sa začala smiať, tak som sa zasmiala aj ja, nie? Potom sme sa začali vlastne smiať a tým som jej pomohla. Výrazne to slovo pomohla, lebo ja som veľmi dobrý človek, akože ja nechcem sa chváliť, ale
Keď si to tak vezmete, tak ja rada pomáham ľuďom. Hlavne Alexinka, lebo strašne ľúbim, no ale čo by som vám ešte povedala? Ja, no tak a sedeli sme tam, no tak sme potom sme kamerovali nohy, nechápem, o čo nám išlo. Viem, že som mala Kubové okuliare. Nechápem, čo robili u mňa Kubové okuliare, keď Kuba má 13 rokov aj zo základky. Asi som mu ich zobrala. Chudák tak ani nevidel. Nevadí, to nie je podstatné. Asi sme boli deň predtým spolu vonku. No bože, prečo to hovorím? No tak sedeli sme. Bože, strašne označujem o ten, keď si no určite si to všimla, ale to nevadí, hovorím teraz. Ja nehovorím nič. Tak sme sedeli, nie, tak som mala tie Kubové okuliare. Neviem, že to je totálne nepodstatné, čo som mala, ale neviem ani, čo som mala oblečené, keď si to tak vezmete. Ale bolo mi to úplne jedno, že som mala oblečené, lebo ja nie som na také solený. No a tak sme sedeli, nie, a on tam plakala a potom sa smiali, hviezda. Nevidno. No a potom sme sa smiali, lebo som sa smiala aj ja. A ona, keď ja sa smiem, tak ona sa smiala. Potom sme boli na telika, to vôbec nám nechcel si čas, sme išli do kabinetu a tam sme sedeli a ona tam neplakala teraz už. Neviem prečo. Ježiš, to bol ten debil, vtedy ona tam... Nie, nechal ju. Nie, ona jeho nechala na isto, lebo ja už to poviem, nepamätám, viete, tam moja mesto, jeho rásle. Slavinka už nevie, pretože nepôjdu komaj, no tak ako sme sedeli, tak sa kamerovali a čo vám, to by som vám ešte povedala, tak ja ju mám veľmi rada, lebo ona, vieš, tak pomôže, vieš. To na to by som musela veľmi rozmýšľať, aby som vedela, čo mám povedať, ale ja veľmi viem, čo chcem povedať, koľko je. 6 minút, Kristus. No tak ja ešte pokračujem. No tak ona vie tak pomôcť, viete, a ja mám strašne rada, tu som asi hovorila, ale no, ja mám rada iba ju, Kuba, iba ju, Kuba, Alexu, potom mám rada ešte niekoho, však teba som už hovorila, čo chceš? Dobre, potom ešte takého jedného debila, potom mám rada ešte jedného, ale do ktorého meno hovoriť nebudem, ale vieš, na koho narážam, nie? A predtým? Predtým to bol ten... Krisa. Debilka! No, nie, nebola to Krisa. A ona bola Kris, ale ona to premenila, to je nepodstatné, bože, prečo som to povedala. No, to je už nadlho, tak ja pokračujem, no. Potom, ja ešte mám rada ešte Alexu, Lexiovú, potom mám ešte rada Alex, potom ešte Alexinku, potom ešte Alexandru, potom ešte Lex, potom ešte Alexandričku, potom ešte Ješkovú a potom ešte Lexiovú a Ješkovú. To som asi hovorila, ale to nepodstatné, lebo ja mám rada ešte aj Kuba. A ešte nakoniec by som vám povedala, že mám veľmi rada Paťka. No a teraz to už vypíš, prosím ťa. No tak možno by sa nastal, keby